No, najvyšší čas zobrať Atis. Cloud view at 4,300 feet. Temperature 20. Dew point 9er. QNH 1019er. No sig. Confirm. Information Hotel on first contact. Kafrog Country Information Hotel. Time 09 or 59er. Runway 27 for arrival and departure. Expect ILS. Approach 27. Transition level 110. Wind variable 1 knot. Visibility 10 kilometers. Cloud view at 4,300 feet. Temperature 2. Bratislava Info, Oscar Mike, Lima, Oscar, now passing Lupit, request contact, Poprata 3121.35. Oscar Mike, Lima, Oscar, Bratislava, information, roger, goodbye. Ravi. Contact tower passing Prime, Oscar Mike, Lima, Oscar, now passing Lupit, maintaining 9,000 feet on QNH 1019, information hotel received, and request approach for ILS 27. Oscar Mike, Lima, Oscar, Tatry Tower, dobrý deň. Information hotel correct, QNH 1018, and expect the vectors for ILS 27, but due to heavy arriving traffic, expect delay and expect vectors for delay ejection. So now confirm past Lupit. Confirming passing Lupit, and confirm QNH 1018. QNH 1018 correct, and continue heading 270. Descend to altitude 8,500 feet, QNH 1018. 8,100. 8,100, 1018 with heading 270, and how many minutes we can expect to delay? About 4 minutes. Okay, thank you. Dobre. Heading. Tatry Tower, Oscar Mike, Lima, Oscar, just for information, we request only touch and go with next departure, EPEDA for Charlie. Roger, and just for information for you, at the time you should be over Abrak, at the same time we'll be on final overhead Abrak Illusion 76. So this is the reason for your delay. Okay, no problem. We will do what you said. Máme prevádzku. Oscar Lima, Oscar, and report reaching and maintaining 8,500 feet. I will report reaching and maintaining 8,500 feet, Oscar Lima, Oscar. Dobre. Quebec 455, good afternoon, continue down flight 10,000 feet, QNH 1017. Nebudeme meniť. Alpha Zulu Quebec 4551, Tatry Tower, good afternoon. Report Marca, expect vectors for ILS 27, and now confirm 17 miles southeast from Marca and report heading. Heading 308, Povedal, že v rovnakom čase Abrak vypočítaný aj Illusion aj my, takže... 4551. And confirm 16 miles southeast from Marca. 4551. Teraz. Alpha Zulu Quebec 4551, identified and descend to altitude 8,000 feet, QNH 1018, information India. Information India now, continue down 8,000 feet, QNH 1018, 4551. Tatry Tower. Dobre, teraz. Oscar Mike, Lima, Oscar, now maintaining 8,500 feet. Tatry Tower, roger. Prehodím na vektory. Tak, hej, dáš si procedure a dáš si activate vector to final. Veľkým sa posunieš, enter a máš, hej. Už máš iba procedúru, on ťa bude navádzať. Keďže sú tu veľké kopce, tak si na mape dáme terén, aby sa do niečoho nenarazili, keby riadiaci zabudol. Super. Ale sme pod radarovou kontrolou, čiže je to na ňu. Čiže keď sa zabijeme, tak v súlade s predpisom. Dobre? Alpha Zulu Quebec 4551, next descent after Marca. Copy 4551. Oscar Mike, Lima, Oscar, now turn left heading 090. Left heading 090, Oscar Lima, Oscar.
Alpha Zulu Quebec 4551, now turn right heading 330, descend to altitude 6,000 feet, QNH 1018. Copy my heading 330, country down 6,000 feet, QNH 1018, 4551. Tower. Koľko bol povolený dole, nevieš? 6000 čosi. 6500. A iba v Žiline a v Piešťanoch nemajú radar. Áno. Mike, full gas. Alpha Zulu Quebec 4551, turn left heading 320, descend to 5,500 feet. Put that left heading 320, country down 5,500 feet, decline 4551. Tower. Oscar Lima Oscar, turn right heading 180. Turn right heading 180, Oscar Lima Oscar. A druhá vec, keď si v podstate takto vektorovaný, tak hej, môže si aktivovať ILS na jedničke, na dvojku si hoď ten vor, aby si mal vzdialenosť voru, prepni si to v DMI na NAV 2, Enter, DMI stlač a teraz potrebuješ dostať na miesto ružovej vlastne ILS, tak CDI stlač raz a on automaticky ti hodí aj smer 270, hej? Máme mať 269. Alebo 269. Oscar Lima Oscar, turn right heading 220. Right heading 220, Oscar Lima Oscar. Oscar Lima Oscar, I confirm the request touch and go or low pass? If possible, touch and go. If possible, requesting touch and go, Oscar Lima Oscar. 3 Tower. Čiže toto je takéto počasie, čo som hovoril, že najfr, že v podstate letíš nad mrakmi, dole nevidíš, alebo letíš v mraku, ale keď ti to tipne, tak ešte pod sebou máme 6000 feetov voľného miesta, že sklesáš a vidíš, kde s tým jebneš. Alpha Zulu Quebec 4551, wind check 050 degrees, 9 knots. Thank you, copy 455. Mierne od chrbta ho budeme mať. Dlhá, dlhá. Oscar Lima Oscar, descend to altitude 6,000 feet.
Descending to altitude 6,000 feet, Oscar Lima Oscar. Vypni mod alt, teraz chod down, daj mu aj 800 feetov. Rajbe v tých mrakoch. Aj keď je to taká turbulencia, tak potom si stráž tú rýchlosť tak, aby si nešiel do žltého pola. Aj radšej 10 minútov pred ňou, ako byť v žltom a potom zlamať krídlo tak nie. Oscar Lima Oscar, descend to altitude 5,500 feet. Descending to altitude 5,500 feet, Oscar Lima Oscar. Aj na druhom altitude selektore. Tak a čo som povedal, do žltého poľa nie, no nám zaklapňu krídla. No to stiahni. Oscar Lima Oscar, turn right heading 230. Až tak. 230. Right heading 230, Oscar Lima Oscar. Jemne s tým motorom, nemôžem mu stiahnuť. Z veľkého režimu ho podchlať. Alpha Zulu Quebec 4551, taxi backtrack and via Alpha to the apron. Backtrack via Alpha to apron 455. Tatry Veža, Oscar Kilo, Eko Uniform Papa, dobrý den. Oscar Kilo, Eko Uniform Papa, Tatry Veža, dobrý deň. Eurocopter EC-120 z Spišské Nové Vsi do Hradce Králové, VFR bez letového plánu, jižně Spišského čtvrtku, PNH 1018, 2300 metrů, 2300 stopak v Silbých směr východná. Oscar Uniform Papa Tatry Veža, vstup a prelet CTR povolený, informácia India QNH 1015 a ohlásite ulovené letiska južne. QNH 1015 a jižně letiska ohlásím Oscar Kilo, Eko Uniform Papa. Oscar Uniform Papa, nové QNH 1018, potvrďte? QNH 1018. Veža. A keď ma už clear establish runway LS27, tak si dáme approach mode. Páči, že approach, ale ešte nie sme. Však nezmýva, sa pýtam. Áno, tak. Jak už počuješ finálny kurz a slovíčko clear for ILS, nastane finálny kurz approach mode. Lebo tam už nič iné nebude. Altitude. Že už si môžeme dať odletovú mapu asi, že? No ešte si akože môžeš nechať, lebo si musíš sledovať, či to správne preletí ten outer marker a takéto kokotinky. Oscar Lima Oscar, turn right heading 240, clear ILS runway 27, report fully established. Turn right heading 240 and we will report fully established runway 27, Oscar Lima Oscar. A clear for ILS. Clear for ILS. Tak approach teraz. Áno. Lokalizer je usadený za chvíľku. Áno, sa hovorí, že capture, lock captured. Lock captured. A už si aj heading back nastavíš 269, presný kurz. Oscar Mike Kilo Lima Oscar, fully established ILS 27. Oscar Lima Oscar, runway 27, cleared for touch and go, wind 080 degrees 5 knots, after touch and go follow EPEDA 4 Charlie departure, and climb to altitude 9,000 feet. Cleared for touch and go, runway 27. Leaving altitude.
Departure, follow EPEDA 4 Charlie and climbing to 9,000 feet. Oscar Michael William Oscar. Tatry Tower. No, dobre, skončili sme. Najstral si toto, musíš si ubrať, lebo si nedáš klapky, no si stiahni. Tam už lights on. Svetla daj všetky. Počkaš, kým sa ti odbrzdí, tak zatiaľ vieš, že do 9000. Tak si už nastavíš 9000. Aha, my no. Ja tu dám. Áno. Ak máme, môžem... No, pod 108. Nevysúvaj klapky, keď máš rýchlosť 107,99. Počkaj si radšej na 95. No, teraz ich vysuň. Pumpa. Tatry Večer, Oscar Kilo, Eco Uniform Papa, jižně vašeho letiska. 90 bude a pokračoval bych přímo na Ružomberok, altitude 3300 stop. Oscar Uniform Papa, Tatry Večer, rozumiem, mám hlasíte čierny váh. Malé, veľké si budeš dávať až po minimách, keď spadáš dráhu. Začne pôjdeš pomaly. Teraz môžeš okolo 90-ky sa motkať. Prípadne keď to máš, nemusíš tak stať 90, 80 je na veľkých klapkách, hej. Poď normálne tak plus minus 90. Ja môžem sa asi aj vyhodiť aj strana ruku, či? Zatiaľ, choď ešte do flight plánu, do podstránky a aktivuj si ďalší plán. Do podstránky, nájdi si ten svoj, čiže statier nasliač, menu, activate flight plan, enter, OK. No dobré, môžeš nechať. No dobré. Tak keď chceš ísť na ruku, chod na ruku a naháňaj. Skúšať si, že keď... No, stlač. Aj, ale pozor na rýchlosť, neprekroč rýchlosť na... Autopilot. Pressing automarker. To ti hore píše track, takže ak dostaneš lokalizer do stredu, tak drž track už iba 269 a je to. Vieš, máš pomôcku. Uber si hodí. Keď letíš rýchlo, zle sa naháňa. Čím rýchlejšie letíš aj les, ty musíš rýchlejšie reagovať a presnejšie. 90, nechod tak rýchlo. Jednak ťa obmedzujú klapky. Na čo tak rýchlo? 90. 108 je veľa. Light slope. To by už bol go round. Oficiálne. Nesmieš už klesať. Proste, ak si mimo glide slopu, tak zadržím. Hej, proste dám horizontálny a počkám, lebo ty klesaš kde si do neznáma, hej, do terénu. A už idem dole. Approaching minimums. A ešte nie. Až teraz 100 above. A stále sleduj, do budíkov kúkaj, do budíkov stále sleduj. Dole. S predstiom, či si, nie až tak prudko, lebo ti zasa ujde ti. Minimum. Inside landing, alebo chodíš jak... Full. Daj si flaps full a chod dole. Nemám rýchlosť. Udržuj tých 8, pod dole. Tak, dole. To strašne rozhádzame, hej, takže trénovať. Dobre, dotkneme sa, zavrieme kabínu. Ale stále chod do zeme, bo máš bars malú rýchlosť. Dole choď. Tak, a podrovnáme. A ľavú trošku. Dole. Oj, si boha. Čo robíš? Neviem.